Kde bolo, tam bolo jedno staníčkovo. Staníčkové sa 30. januára zobudil James. Apokalypsa zlodeja. Snežík sa už pomaly topil. V meste Staničkovo ľudia behali po obchodoch a nakupovali. Teraz vám rozprávam jeden príbeh o Jamesovi a jednom zlodejovi, čo sa pokúšal utiecť z väzenia. Tak počúvajte. Pred 4 mesiacmi sa James zobudil. Idem sa povoziť. Dobre, povedal Tomáš. James sa išiel povoziť. No je jedno miesto, kde začali problémy. Zlodej ležal na posteli a premýšľal, ako by sa dostal z väzenia bez toho, aby ho zazreli policajti. Musím sa odtiaľto nejako dostať. A zrazu zlodej dostal nápad. Tam špehujú ma policajti. Dobre, teraz bude show. Ale musím niečo vymyslieť. Toto vezmem. Čo je to za hukot? To sa James bozí. Počkať, čo keby som sa Jamesa a ten by okradol celé mesto? Není to zlý nápad. Ale teraz sa musím dostať z tohto vypataného väzenia. Mám nápad. Tu máte. Ani hnúť. Hej, my sa tu snažíme spať. Prepáč, aj ty si zlodej. Musíme ho zastaviť. Ďaká za pištol, hlupáci. Teraz je už moja. Musíme zavolať záchranku. Nemôžeme dovoliť, aby ušiel. Povedali policajti, tak išli. Tak, teraz už iba potrebujem chlpy z ducha. Lúpenie kvetov a 2 listy zo stroma. A nakoniec je štipka krvi z diabla. Tak, a je to elixír zloducha. Teraz si ho iba dám do pištole a môžem chytiť tú hlúpu mašinku James. Dupidu. A už ho aj počujem. Ideme na to. Objednávka, teda balík. Ďakujem. Pozor, za vami je zombo. Neboj sa, už je mŕtev. Dobre, stojí. Čas ísť na to. Ďakujem, James. Nemáte za čo. Je to len... Ste v poriadku, pane? Pán. Čože? Daj sem ten balík. Hej, ale práve ste mi ho dali. Hej, James. To je proti zákonu. Zavolám na teba políciu. Skôr oni zavolajú na mňa, no to... Teraz som urobil z Jamesa diabla. Tak zlodej utiekol.
Jasne, James. Jamesa asi uniesli tí zlodeji, čo vykradli nás. Rýchlo, musíme ísť. Au, posúď sa, nedá sa. Rýchlo, musíme ísť. Idem s vami. Tak išli. Je to podľa vás napínavé? Prepáčte, videli ste Jamesa? Včera tu bol, doručoval mi balík, ale potom sa mu niečo stalo a ukradol mi ho. Stalo? O nie, to musím vidieť. Prepáč. Nevšímajte si tú hudbu hore, to hrá hulák. Sorry. Ideme do akcie! Tak bežali policajti. Pomoc! Čo sa deje, Belly? James je v mojom dome. Nie! Dobre, ideme na to. No tak, James, nechceme ti ublížiť. Čo sa to deje? A prečo máš také čierne oči? Teda červené. Náhrdelník. Už si ukradol na náhrdelník. Daj mi ten náhrdelník. Mali by sme zmiznúť. Čo sa to deje? James, vyzerá to tak, že James je zlodej. Ani hnúť. Teraz nám asi ani policajti nepomôžu. Dobre, poď si po nich. Nie. Poď. Čože? Dobre, bežte, povedal Tomáš. Hej, nič nevidím. Hej, už ste našli Jamesa? Vravel som, že na mňa zavolajú zomníkov. Kam zmizli? Fuj, to bolo ochop. Čo sa stalo? Našli ste ho? Veď už ste to aj videli. Musíme niečo urobiť. Hej. Starosta? Ja nie som starosta. Ale svata? Som len oblečený za svatu. Tá vaša mašinka, čo vykradla vaše mesto, to je váš syn, áno. Takže vám budeme musieť utratiť pokutu asi 200 eur. 200 eur? Ale my sme mašinky, my nezarábame. A čo napríklad vtedy, keď ste tie balíky doručiť zadarmo, ak ich nebudete mať do 2 minút? Rozumeno. Takže buď mi dáte 10 eur. My už sme to zistili, musíme to ale vyriešiť. Ale ak je to nejaký podfuk, 200 eur. Musíme to vyriešiť. Ale ako? Policajti, videli ste niečo nezvyčajné? No už tipujem. Včera nám ušiel zlodej. Ten zlodej bol James. Nie, James išiel doručovať balíky. Aha. Myslím, že už viem, o čo tu ide. Musíme nájsť toho zlodeja. Nechceli by sme hľadať náhodou Jamesa, veď on to celé, veď on vykradol naše mesto. Ale zlodej ho využil, aby kradol. James už nechce byť obyčajnou mašinkou? O tom som ešte nepočul. Musíme to zistiť. Ak to nevíde, 200 eur máme preč. Dobre, bez striga. Máš nejaký nápad, ako ho vrátime späť? Ujem, ja
potrebujem... Niekedy dávali v reklame to, že ak vás postihne kliatba, musíte nájsť vajco. Aké vajco? Vajco, ktoré sa skrýva len v jaskyni Vardena, teda strážcu. Tak hor sa na lov, musíme ho nájsť. Ale... dobre, choď nájsť zlodeja. Myslím, že jeho základňa mala byť niekde tam. Idem, povedala Vestrika. My dva sa postaráme o príšeru. Povedal Tomáš. Teraz je všetko vybavené. James už iba kradne a potom čoskoro mu všetky tie veci uchmatnem. Stoj! Ty kriminálnik! Ja, že som kriminálnik? No zabudni. Ani hnúť. Dobre, zdávam sa. Čo si robil? Zmenil som Jamesa, aby mi vládol. Ani si ho nevidel včera, hej. Teda dneska. Dobre. Najprv ho nájdem a potom sa postará pekne o teba. Len sa teš. Musíme niečo urobiť. To nemôžeme dopustiť. Viem to, povedal zlodej. Dobre, ideme na to. Body. Vajco. Čo robíš? Tak, máme vajco Vardena. Dobre, dajme ho toto elixíru. A je to hotové. Naozaj? Stačí, ak mu dáme jednu lyžičku a potom sa zmení späť na mašinku. Súhlasím, dobre. Dobrá mašinka. No dobre, som v poriadku. Au. Ty hlúpa mašinka. Nie. Nechaj ma. Prosím, nechaj ma. Nie, uhni. Nech sa páči, James. Nie. Ani hnúť. Hej, James, kto by si dal kašu s vajcom? Chytaj. No? Čo sa stalo? Čože? Si naspäť, áno. Ale ako ste to urobili? Získali sme vajco od Vardena. Aha, ale akože vás nezabil? Dali sme mu jablko. Však Vardenko. Dobre, tú hlúpu mašinku si môžete nechať, ale ja aj tak utečiem. Na tvojom mieste by sme si tak netrúfali. To akože fakt? Stále môžem robiť škody, aj bez toho hlúpaka Jamesa. A ja idem hneď utiecť.
Nikdy ma nechytíte. To je pekné. Nastúpiť policajti. Ideme ho chytiť. Nepáči sa mi tento plán. Kľudne. Nikdy ma nechytíte. Čože? Nie, vlak. Za tvoje zločiny pôjdeš do väzenia. Nie, už zasa. Bolo dobrý nápad ignorovať ho. Presne. Už si budeme dávať pozor. Už nikdy nedovolím, aby ťa niekto strelil. Naserem sa ako... Ani neviem čo. To je jedno. Hlavne, že sme toho hlúpeho ľudia chytili. Veď ja sa vám pomstím. Menej reči, viac chôdze. Dobre. Kto je teraz pripravený dať si sandwich? Ja. Ináč som fakt hladný. Ešte som ani neraňajkoval. Tak hor sa naň, povedala bez striga. Zlodej išiel do väzenia, ostatní si išli od ceny a všetko skončilo tak, ako malo. A rozprávky je koniec.